sa snažím v úvodzovkách týrať svoje telo do takej podoby, aby som zistil, kde sú ešte rezervy. Určite sú. Nikdy nie je koniec. Vždy to bude niekde ešte ďalej. Aby tá energia sa prenášala presne cez tú páku do tej výslednice. No a telo vám úplne samostatne kumulujete energiu sem bez toho, že by ste si to uvedomovali. Ja už dávno nechápem karate ako šport, ako relax, ako hobby, ale cítim to vo vnútri, je to do určitej miery moja taká ako misionárska povinnosť. Hoci povinnosť taká, ktorá ma nezaťažuje, ktorá ma skôr naplňa v tom, že odovzdať aj ďalším generáciám to, čo som mal ja možnosť dostať a k čomu som vlastne ja dospel. A karate ma naplňa obrovskou energiou, lebo vykonávam to, čomu myslím si, že rozumiem a chcem naďalej ešte viacej rozumieť a je to pre mňa obrovský hnací motor. Je to každodenná realita moja. Keď som sa vrátil z Japonska, tak môj staročký majster Tasaki, mi zrazu napísal dopis. Čo je netradičné, aby takýmto spôsobom prejavovali majstri k žiakovi takú priazeň. A v tomto dopise mi majster píše, ako mi gratuluje k tomu, že som získal 6. dan a opisuje, aký veľký dojem som zanechal v skúšobnej misii u tých 12 majstrov mojím výkonom a že je veľmi rád, že som jeho žiakom. No tak to je úplne fantastické. A píše mi to ešte takú jednu vetu, kde mi hovorí: teraz si len na začiatku cesty na 6. dan. Keď budeš robiť skúšky na 7. dan, potom budeš hotový 6. dan.